Krásny deň, vítaj v 7. dni výzvy Ako prestať kričať na deti za 10 dní. Dnešný diel chcem začať myšlienkou, ktorá bola pre moje rodičovstvo obrovský tzv. Game changer. A to, že správanie je komunikácia. Áno, správanie je len špička ľadovca. To, čo je pod hladinou, čo nevidíme, sú nenaplnené potreby, emočné prežívanie, osobnosť, temperament, vývoj nervovej sústavy a ďalšie faktory. Keď som si toto uvedomila, začala som k správaniu dieťaťa, ktoré ma vytáčalo, pristupovať so zvedavosťou. Čo je pod povrchom? Čo asi dieťa prežíva, keď sa takto nevhodne správa? Na akú svoju potrebu ma upozorňuje? A ako mu s tým ja môžem pomôcť? Dieťa sa totiž správa najlepšie, ako dokáže, vzhľadom na svoje aktuálne vývojové možnosti, na svoje aktuálne nenaplnené potreby a emočné prežívanie. Ak sa dieťa správa nevhodne, znamená to, že sa ešte nenaučilo nejakým lepším spôsobom dať najavo to, čo potrebuje. A pýta si našu podporu a vedenie v tom, aby sa to naučilo. Nevhodným správaním sa dieťa snaží najčastejšie o to, aby nejaká jeho nenaplnená potreba bola videná. A teraz sa vráťme späť k tvojej modelovej situácii a skús dneska nájsť odpoveď na otázku. Čo asi tvoje dieťa v tejto situácii potrebovalo a nedostávalo sa mu to? Opäť si môžeš pozrieť tým zoznamom ľudských potrieb, ktorý som pre teba pripravila. My, dospeláci, si občas neuvedomujeme existenciu určitých potrieb našich detí. Zabúdame napríklad na potrebu autonómie, ktorej nenaplnenie nám dieťa komunikuje tak, že nespolupracuje, ignoruje nás, vzdoruje pri každej príležitosti. Potreba autonómie je potreba prejaviť slobodne svoju vôľu. Robiť rozhodnutia o tom, čo sa ma týka, konať v súlade so svojimi túžbami. Ako rodičia máme zodpovednosť za zdravie a bezpečnosť svojich detí. A teda nemôžeme ich nechať prejavovať sa úplne slobodne a autonómne. To je jasné. Tradičná výchova k poslušnosti, ale potrebu autonómie takmer úplne popiera. Preto, ak si aj ty bola vychovávaná autoritatívnym spôsobom, tvoj podvedomý vzorec správania ti velí usmerňovať deti úplne vo všetkom. A robíš to samozrejme s dobrým úmyslom, dieťa chrániť a učiť. K dnešnej výzve ti pridávam ešte jednu otázku. Zamysli sa nad tým, do akej miery môže tvoje dieťa naplňať svoju potrebu autonómie? Ak sa na váš deň pozrieš z nadhľadu a vidíš, že denne na dieťa vysypeš 230 pokynov, čo má ako robiť, tak pozývam ťa k zmene komunikácie, ktorá bude viac zohľadňovať aj jeho potrebu autonómie. Viac o tom, akým spôsobom ti môžem pomôcť sfunkčniť komunikáciu s tvojim dieťaťom, ti prezradím až po tejto výzve. Ale ak už teraz vieš, že by si chcela meniť nefunkčné vzorce a nastoliť doma atmosféru porozumenia, objednaj sa na nezáväznú konzultáciu. Som tu pre teba. A čakajú ťa ešte 3 kroky v našej výzve. Tak ahoj zajtra.